Ahoj, takže toto bude krátky návod, ako upraviť tie obrázky, aby mali transparentné pozadie a ako aj urobiť to, aby boli prípadne menšie, ako keď sa ti tu nám napríklad táto žaba zdá veľká, že tu prešnieva až do mapy, tak ako urobiť, aby bola menšia. Ten obrázok je vždycky 360x360 pixelov. Ja ho tak, aby bolo vidno, že hej, aký je veľký. Hej, že toto je presne celý ten obrázok. Pričom táto tu časť je nastavená ako transparentná. Hej, teda pozadie, preto aj tu pri tom prekryve na tej mape tu tie prstiky tak pekne trčia a nie je tam taký biely štvorec. No. Takže si ukážeme, ako to urobiť vo Photoshope. Dá sa to, nie vo Photoshope, v Corel Photopainte. Aj tam sa to dá celkom jednoducho. Ukážem ako. Takže tu je Corel Photopaint. Tak. Tu sú tie obrázky, ktoré mám od teba. To sú tie, ktoré... toto sú tie obrázky, ktoré si mi ty poslala. Ktoré sú v JPEGoch. Vo formáte JPEG. Tuto mám tú žabu. Hej. Keď si pozriem vlastnosti tej žaby, tak vidím, že to je obrázok JPEG. Details. Hej. A je to obrovský obrázok 3500 krát 2472 pixelov a má no 800 KB, to znamená skoro jeden, no nie skoro, ale 3/4 MB. Tak si ho chytím, natiahnem do toho Photopaintu. Photopaint mi ho otvorí a samozrejme, že z neho prd vidím, lebo je taký veľký. Ono je dobré mať také veľké obrázky, keď z nich chcem robiť výrezy, alebo keď chcem niečo tlačiť, alebo tak. Hej. Ale inak na zobrazenie na obrazovke mi stačia oveľa menšie obrázky. Dokonca na web je to žiaduce mať do tej webovej aplikácie tie obrázky, aby mali čo najmenej megabajtov, kvôli tomu, aby netrval toľko upload, download a tak ďalej a aby to nezaberalo zbytočné miesto na serveri a tak ďalej. No. Tento obrázok ale není štvorcový, je to taký obdĺžnik, tak ja si upravím veľkosť toho pozadia. Paper size, image paper size. Tuto je. Prepnem si tuto zo zobrazenia tej veľkosti z palcov na pixle. Keď pracujem s obrázkom, ktorý vo finále bude zobrazený iba na obrazovke, tak vždy chcem pracovať v pixloch. A upravím tú veľkosť na 3500 a 3500, tak aby bol ten obrázok štvorcový. Hej. Ale plus minus, ja ho budem ešte urezávať potom. Hej. Takže teraz mám tú žabku štvorcovú, že keby som ju takto uploadol, tak bude tam v princípe potom na tej stránke menšia. Hej. Tuto ten obrázok by bol stále takýto veľký, ako je aj teraz, hej, to znamená takto, ale tuto všade by boli tie biele okraje a tá žabka bude iba tu. Tak takto urobíme, aby bola menšia. No, ale najprv ako urobiť to transparentné pozadie. Tuto som si zapol takýto docker, ktorý sa volá, že Objects, to je ako layers vo Photoshope. Window, Dockers, Objects, Ctrl F7 sa vypína. To tiež nezaujíma. Ctrl F7, mám ho tam. A mám to ako pozadie.
lebo som to nahral z JPEGu, nie sú tam žiadne vrstvy, nie je tam nič. Takže najprv si to zduplikujem, aby som mal to pozadie v novej vrstve. Dám duplicate selected. Potom toto tu na to pozadie odomknem, aby som ho mohol zmazať. To sa nedá odomknúť. Alebo ho môžem zmazať? Môžem zmazať to pozadie, dobre. Takže teraz už to pozadie tam nemám a mám tu len jeho kópiu v samostatnej vrstve. A chcem dať preč toto biele. Takže si vyberiem tu na Magic Band Mask. Kliknem všetko. Teda kliknem niekde na tú bielu plochu mimo žaby. Ona sa mi celá označí a teraz dám delete, aby som tú bielu plochu zmazal. Delete. Hej. Vidím tam za tým tú šachovnicu, čo znamená, že to pozadie tam už nie je. Tak. Môžem teraz ešte upraviť nejako veľkosť tej žaby, ale chceli sme ju zmenšiť trošku. Predtým som ju mal takúto roztiahnutú od tohto kraju až po tento kraj. Ale no, v princípe trošku to predsa len orežem. Zoberiem si tento tu na crop tool. Dáme tak, no, zhruba takto, hej. Povedzme, tak sa mi zdá, že bude akurát tak veľká, aby ju bolo dobre vidno, aby nezanikala tam na tej stránke a aby zároveň nebola príliš dominantná a nevliezala do mapy. Takže takto to režem. A teraz, ešte stále inak je ten obrázok obrovský, hej, nejakých 1000 pixelov x 1000 pixelov, tak my ho chceme zmenšiť na nejakú rozumnú veľkosť. Vieme, že vo finále sa to bude zobrazovať maximálne v 360 x 360 pixelov. Ale to už si tá aplikácia pri uploade sama upraví. Takže stačí, keby sme chceli v budúcnosti to použiť väčšie, tak je lepšie použiť niečo trošku také akože primeranejšie. Tak urobím 500 pixelový, hej. Dal som zase tuto, hej. Image, resample. Tuto nezabudnem si zmeniť na pixel zase. Ono sa to dá pravdepodobne niekde v nastaveniach urobiť tak, aby štandardne pracovalo s pixlami, ale neviem kde, lebo nepoznám tento Photopaint. Hej. A vidím, že teraz mám ten obrázok 2960 x 2901, tak nastavím tu 500 na šírku, automaticky mi to upraví výšku tak, aby bol zachovaný pomer. Tu si môžem či anti-aliasovať chcem a tak ďalej a dodržiavať tie pomery strán chcem, áno. Hej. Inak tu vidím aj, ako sa mi zmení veľkosť toho obrázku. Z pôvodných 8,2 MB bude mať 239 KB. Pred skomprimovaním my ho ešte uložíme v nejakom rozumnejšom formáte, aby mal ešte menej. Hej. OK. Dobre. No, takže tu už máme ten obrázok zmenšený a bez pozadia. Teraz ho potrebujem savenúť ako PNG s transparentným pozadím. Tak dám File, Save As a môžem to dať, alebo vyrobím si túto priečinok, že tu si vyberiem PNG, Portable Network Graphics. Dám ho savenúť do tohto priečinka. Objects will be merged with background in exported file. OK, práve preto sme zmazali to pozadie, lebo inak by nám ho tam zase hodilo. Hej. Myslím,
tu na tú vrstvu, ktorá sa volala, že background, ktorú sme odomkli a celú zmazali. Predtým sme ale z nej urobili kópiu. OK, ups, tu je ten dialog. No, takže keďže sú tie obrázky čierno-biele, tu sa nedá navoliť transparencia, hej, takže si vyberiem si mód paletovaný 8 bitov. Pri týchto obrázkoch to vyhovuje. Keby to boli nejaké fotky, alebo že by tam bolo veľa farieb, museli by sme použiť toto, že RGB color. Ale použijeme paleted 8 bitov. OK, tu si zaškrtnem transparency, áno, aby som tam nevedel pozadie. Tuto vidím, že akú použije paletu. Transparentné pozadie bude. Vo výsledku bude mať 38 KB. Akože to je celkom rozdiel oproti tým megabajtom, čo to malo predtým. OK. Dobre, a teraz ho idem nahrať. To si zavriem. Správa fosílií. Obojživelníky si nájdem. Živelníky, dám editovať a vyberiem iný súbor. Hej. No potom budem vidieť, jak sa mi tá žabka ako keby zmenší. Ako ten obrázok bude stále rovnako veľký, ale len bude mať väčšie okraje. Kde som by si vyrobil ten oný na desktope priečinok XXX. Tu je. Hej. Vyberiem, dám uložiť. Tak, tu máme žabku, kliknem Kenozoikum súš a obojživelníky. Tada! A už je žabka menšia, má transparentné pozadie, hej, keby som ju dal preskúmať prvok, tak alebo ja neviem, no proste keby som ju urobil väčšiu, tak no, není tu na ten biely roh cez mapu. No, tak to je všetko, hádam som to vysvetlil detailne, keby dačo bolo treba, tak sa mi ozvi.